Volám sa Laura a mám 19 rokov. Nemáš na to, aby si sa rozprávala s dôležitými ľuďmi, povedala moja mama, keď mi strčila do rúk hromadu masných riadov, zatiaľ čo moja sestra Clara sa vychádzala s manželkou primátora pri stole číslo 6. Obedná špička bola v plnom prúde. A tu som opäť stála neviditeľná, nahraditeľná a zjavne príliš drsná na to, aby som sa starala o zákazníkov. Odkiaľ ma sledujete dnes? Nezabudnite napísať svoju polohu do komentárov a ak ste sa niekedy cítili neviditeľní vo svojej vlastnej rodine, určite sa prihláste na odber a potešte ma lajkom. Určite budete chcieť vedieť, čo sa stalo potom. Než sa dostaneme k tomu, čo nasledovalo, vráťme sa späť na začiatok. Predstavte si 5-ročné dievčatko, ktoré stojí na drevenej debne, aby dosiahlo na priemyselný dres. Mydlové bubliny jej siahajú až po lakte, zatiaľ čo umýva riady, ktoré sa jej zdajú byť väčšie než ona sama. To bolo moje detstvo. Nie hranie s bábikami alebo pozeranie rozprávok, ale drnutie hrncov a panvíc v detkovom reštaurácii. Tento podnik bol v našej rodine od roku 1987, keď si detko kúpil reštauráciu so svojimi úspormi potom, čo imigroval z Talianska. Nazval ju Nona's Kitchen a bola jeho pýchou a radosťou. Každé ráno o 5:00 umlockoval tie ťažké sklenené dvere a premenil prázdnu jedáleň na niečo magické. Vzduch sa naplnil vôňou čerstvého cesnaku a bazalky. A do obeda boli všetky stoly plné stálych zákazníkov, ktorí prichádzali nielen za jedlom, ale aj pre detkov úsmev a jeho neznesiteľné vtipy. Mama zdedila reštauráciu, keď mala len 19 rokov a bola tehotná so mnou. Môj otec zmizol hneď, ako sa dozvedel o tehotenstve, a nechal ju uväznenú v živote, o ktorom nikdy nesnívala. Snívala o tom, že sa stane učiteľkou, možno si zaspomína na cestovanie po svete, ale namiesto toho sa ocitla pripútaná k podniku, ktorý si vyžadoval každú jej prebudenú hodinu. Od chvíle, keď som sa mohla postaviť na nohy, som bola súčasťou prevádzky. Kým sa iné deti hrali vonku, ja som sa učila rozpoznať rozdiel medzi lyžicou na polievku a čajovou lyžičkou, ako skladať servítky do dokonalých trojuholníkov a, čo bolo najdôležitejšie, ako sa vyhnúť mamine, keď bola vystresovaná, čo bolo v podstate stále. Reštaurácia sa stala mojím druhým domovom, alebo skôr jediným domovom. Naša skutočná byt nad reštauráciou bol len priestor na spanie medzi zmenami. Skutočný život sa odohrával dolu, medzi chaosom zakrikovaných objednávok, zvukom tanierov a stále prítomným hučaním priemyselnej umývačky riadu, ktorá sa stala zvukovou kulisou môjho detstva. Clara sa narodila 3 roky neskôr a všetko sa zmenilo. Zrazu tu bola tá dokonalá malá anielik, ktorý nemohol urobiť nič zlé, zatiaľ čo odo mňa sa očakávalo, že budem tou zodpovednou. Keď bola Claire dosť veľká na to, aby pomáhala, ako si sa vždy ocitla pri tých jednoduchých úlohách. Privítala zákazníkov svojim sladkým úsmevom, nosila vodu k stolom, viedla malé rozhovory so stálymi návštevníkmi, ktorí jej občas dávali doláre a hovorili, aká je vzácna. A ja som dostávala riady. Vždy len riady. Laura je lepšia v tých zadných úlohách. Keď sa niekto opýtal, prečo Clara pracuje na prednej strane reštaurácie, zatiaľ čo ja sa drnem v kuchyni, mama sa vždy usmiala a povedala, ona je praktickejšia, praktická. To bol mamin zdvorilý spôsob, ako naznačiť, že nie som dostatočne pekná, šarmantná, alebo dobrá na to, aby som reprezentovala rodinný podnik. A možno mala pravdu. V 10 rokoch som mala na rukách mozole a trvalý zápach mydla na riad, ktorý žiadny parfém nedokázal prekryť. Clara sa medzi tým naučila, ako žmurkať a pamätať si mená zákazníkov, zručnosti, ktoré jej zjavne dávali hodnotu, ktorú moje schopnosti o samote vyčistiť celú kuchyňu počas obedového náporu nemohli prekonať. Najhoršia časť však nebola samotná práca, ale pocit neviditeľnosti. Zákazníci chválili Clarinu úsmev a maminu kuchyňu, ale ja som bola len neviditeľná ako kus kuchynského vybavenia. Bolo to len dievča, ktoré sa postaralo o to, aby tanieriky boli čisté a šálky kávy bez eškávé dlhé ren.
Ale to, čo nevedeli o tichom dievčati umývajúcom riad vzadu, bolo, že som pozorovala všetko, učila sa každý aspekt podnikania a ukladala si každé opovrhnutie na neskoršie použitie. Malí netušili, že raz budú tie mydlo pokryté ruky podpisovať papiere, ktoré zmenia všetko. Deň, keď som konečne pochopila, aké hlboké boli rodinné preferencie, bol môj 10. narodeninový deň. Bol to utorok v marci a reštaurácia bola obzvlášť rušná. Pracovala som od 6 ráno, pomáhajúc mame pripravovať zeleninu na obed a moja chrbtica bolela od státia na drevenej debne celé hodiny. Clara, ktorá mala len 7 rokov a údajne bola príliš mladá na skutočnú prácu, strávila dopoludnie kreslením obrázkov pri stole číslo 4, zatiaľ čo ja som drhla zemiakové šupky z priemyselných hrncov. Okolo obeda prišla pani Petersonová, manželka prezidenta banky a jedna z našich najdôležitejších zákazníčok. Mama okamžite zareagovala, uhladila si zástru a nasadila si najjasnejší úsmev. Clara, Zlatko, zavolala, úplne ma ignorujúc, zatiaľ čo som sa snažila zdvihnúť ťažký hrniec. Clara sa prakticky rozbehla k žene, všetka usmiata a s úklonmi. Pani Petersonová sa nad ňou náramne vyžarovala, komentujúc Clarinu peknú šaty a ako je zdvorilá. Potom urobila niečo, čo mi stiahlo žalúdok. Vytiahla $20 bankovku a podala ju mojej sestre. Toto je za to, že si taká milá mladá dáma, povedala pani Petersonová, pohladila Claru po hlave. $20. To bola suma, akú som nikdy predtým nevidela naraz. A Clara ju dostala len za to, že existovala a vyzerala roztomilo. Zatiaľ čo ja som pracovala 6 hodín v kúse a nedostala som od nikoho ani poďakovanie. Ale to, čo sa stalo potom, ma naozaj otvorilo oči. Mama si všimla, že stojím tam pokrytá múkou a tukom, sledujúc celú interakciu. Namiesto toho, aby ma zavolala, aby som sa stretla s pani Petersonovou, rýchlo sa presunula, aby zakryla pohľad ženy na mňa. Laura sa usmievala s napätím, keď ma posunula späť k umývadlu riadu. Laura je zaneprázdnená kuchynskými povinnosťami, povedala, ako by moje prítomnosť mohla narušiť hygienu. Snažíme sa udržiavať pracovné a jedálne priestory oddelené kvôli hygienickým dôvodom. Hygienickým dôvodom, pomyslela som si, ako by som bola nejaký kontaminant, ktorý by mohol pokaziť dokonalý zážitok z jedla. V ten moment, keď som mala len 10 rokov, som si uvedomila, že sa moja vlastná matka za mňa cíti zahambené. Pani Petersonová súhlasne prikývla, ako by mama práve predviedla excelentnú obchodnú stratégiu. Kým sa dve ženy rozprávali, ja som sa vrátila k nekonečnému množstvu špinavého riadu, cítiac sa menšia než kedykoľvek predtým. Keď sme konečne zavreli a vyčistili všetko, našla som v sebe odvahu opýtať sa mami, prečo má Clara privilégium stretávať dôležitých zákazníkov, zatiaľ čo ja nie. Mama počítala tržby dňa, ako by ma vôbec nevnímala. Clara má dar pre ľudí. Je prirodzene očarujúca, povedala. Ale ja pracujem tvrdšie ako ona, protestovala som, okamžite ľutujúc slová, ktoré vyšli z mojich úst. Mama sa na mňa rýchlo pozrela, jej oči sa zablisli podráždením. Práca nie je len o umývaní riadu. Laura, zákaznícky servis je umenie. Niektorí sa s ním narodili, iní nie. Implicitný odkaz visel vo vzduchu ako dym z kuchynského grilu. Clara sa s tým narodila. Ja nie. Mama pokračovala, ako by sa trochu ochladila, si naozaj dobrá v práci za kulisami. Každá reštaurácia potrebuje niekoho spoľahlivého v kuchyni. Spoľahlivá. Znovu to slovo. Začalo mi byť jasné, že spoľahlivá znamenalo neviditeľná, ale užitočná. Od toho dňa som prestala očakávať, že ma zarnú do aktivít pred hostí. Vytvorila som si svoj vlastný malý svet vzadu, kde som sa učila všetko o prevádzke kuchyne, zapamätávala si čísla dodávateľov a zisťovala, ktorí distribútori nám ponúkajú najlepšie ceny. Kým Clara sa učila, ako očariť zákazníkov, ja som sa učila, ako prevádzkovať podnik. Hoci si toho nikto nevšimol a ani sa o to nezaujímal, tento vzorec pokračoval roky. Clara bola čoraz krajšia,
očarujúcejšia a milovanejšia u zákazníkov aj našej mamy, zatiaľ čo ja som sa stala silnejšou, schopnejšou a čoraz menej viditeľnou. Keď som mala 13, dokázala som sama riadiť celú kuchyňu, ale stále ma predstavovali ako našu umývačku riadu každému, kto sa opýtal. Jediný, kto sa zdalo, že vidí moju hodnotu, bol detko. Napriek tomu, že oficiálne odišiel do dôchodku a odovzdal reštauráciu mame, väčšinu popoludní sa stále vracal, aby pomáhal s prípravou večere. Nachádzal ma v kuchyni, zvyčajne s rukami po lakte v nejakom vďačnom úkone, a potichu mi dával kúsok cukríka alebo mi rozprával príbehy o začiatkoch reštaurácie. Vieš, Laura, povedal mi jedného obzvlášť ťažkého dňa, keď bola mama k mojim postojom obzvlášť prísna. Toto miesto potrebuje niekoho, kto chápe, čo je to tvrdá práca. Pekné úsmevy nepodržia biznis. Tieto slová znamenali pre 13-ročného človeka, ktorý sa cítil neviditeľný vo vlastnej rodine, všetko. Aj starý otec nevedel zmeniť základnú dynamiku našej rodiny. V maminej hlave bola Klara vždy tou hviezdou, zatiaľ čo ja som bola len vedľajšou postavou. Nikto z nich si však neuvedomoval, že všetky tie hodiny strávené vzadu, prehliadaná a podceňovaná, ma naučili lekcie, ktoré sa im nikdy nepodarí pochopiť. Nasávala som všetko o biznise, rozumela jeho slabinám a pomaly si vytvárala plány, ktoré si vyžadovali roky na uskutočnenie. Rozhodnutie, že veci sa musia zmeniť, prišlo v deň mojich 16. narodenín, keď som sa odvážila požiadať o niečo, čo by malo byť automatické pre každého pracujúceho tínedžera. Predstavte si to, 16-ročná, ktorá pracovala v rodinnej reštaurácii viac ako 10 rokov, konečne našla odvahu požiadať o to, čo dostával každý iný tínedžer v Amerike za prevracanie hamburgerov v McDonald's skutočný plat. Týždne som si v hlave prechádzala, ako sa rozhovor odohrá. Mala som všetky svoje argumenty pripravené. Pracovala som viac hodín ako niektorí zamestnanci na čiastočný úväzok. O biznise som vedela všetko. A legálne som bola dostatočne stará na to, aby som zarábala minimálnu mzdu. Zdalo sa to rozumné, logické a spravodlivé. Mala som vedieť, že to nebude také jednoduché. Bolo to pomalé utorkové popoludnie, keď som našla mamu, ako sa zaoberá papiermi v malom kancelárskom priestore za kuchyňou. Klara bola v škole, pretože na rozdiel od mňa mala možnosť navštevovať vyučovanie, namiesto toho, aby sa popoludní venovala čistení odpadov. Mama, začala som a snažila sa udržať hlas pokojný. Chcela som sa s tebou porozprávať o niečom. Nezdvihla hlavu od faktúr, ktoré si prezerala. Ak ide o viac voľného času na spoločenské aktivity, odpoveď je nie. Nemôžeme si dovoliť zamestnať ďalšiu pomoc. Vlastne je to naopak. Dúfala som, že sa môžeme porozprávať o tom, že by som mohla byť platená za prácu, ktorú tu robím. To jej hneď vzbudilo pozornosť. Mama sa pozerala na mňa s výrazom, ktorý bol niekde medzi prekvapením a pobavením. Platená, vyslovila to slovo, ako by som jej práve požiadala o Ferrari. Áno. Pracujem tu už 11 rokov a myslím, že je rozumné očakávať nejakú kompenzáciu. Teraz mám 16 a legálne. Mama sa zasmiala. Skutočne sa zasmiala a prerušila ma uprostred vety. Laura, toto je rodinný podnik. Rodina si neúčtuje za pomoc. Ale Klara dostáva vreckové za to, že v podstate nič nerobí. A Klara je na plný úväzok v škole a má vynikajúce známky. Pomáha, keď môže, ale jej vzdelanie je na prvom mieste. Jej hlas sa začal ostro zvyšovať, na rozdiel od niekoho, kto si myslí, že svet jej niečo dlhuje za základné domáce práce. Domáce práce. 11 rokov profesionálnej práce v kuchyni a ona to nazvala domácimi prácami. Mama, nepýtam sa na charitu. Pýtam sa na spravodlivú odmenu za spravodlivú prácu. Robím tu 40 hodín týždenne, niekedy aj viac. Ak by si zamestnala niekoho iného, musela by si mu zaplatiť. Ak by som zamestnala niekoho iného, povedala mama,
postavila sa zo stoličky, nebol by tu s problémami s postojom a uvedomil by si, že táto rodina ti dala všetko, čo máš. Nad hlavou mi visela strecha, na tanieri ležalo jedlo a na sebe som mala oblečenie, to všetko boli platby, ktoré som dostávala. Vnútri mňa sa niečo zmenilo, ako by sa do seba vkladal posledný kúsok puzzle. Poprvýkrát som jasne videla situáciu. Nebolo to o tom, že by som si nezaslúžila odmenu, bolo to o tom, že mama potrebovala, aby som pracovala zadarmo. Reštaurácia nebola v dostatočnej kondícii, aby mi mohla zaplatiť to, čo som naozaj stála. Namiesto toho si nahovorila, že by som mala byť vďačná za privilégium neplateného zamestnania. Vieš čo, mami? Máš pravdu. Keby si najala niekoho iného, nemal by problém s postojom. Ten by sa po týždni takéhoto zaobchádzania zbalil a odišiel, mama zčervenela. Ako sa opovažuješ so mnou takto hovoriť, keď všetko, čo táto rodina pre teba urobila? Čo presne táto rodina pre mňa urobila, spýtala som sa, čím som otvorila bránu k rokom nahromadenej frustrácie. Dali mi detstvo plné neplateného práce, zatiaľ čo moja sestra žila normálny život. Naučili ma, že nie som dosť dobrá na to, aby som sa rozprávala s platenými zákazníkmi. Presvedčili ma, že žiadať o základný rešpekt znamená mať problém s postojom, slová sa zo mňa vyvalili ako rieka, 11 rokov hnevu a frustrácie sa konečne našlo svojho vyjadrenia. Si nevčná a sebecká, povedala mama chladným a kontrolovaným hlasom. A ak si myslíš, že môžeš robiť niečo lepšie niekde inde, je to tvoje právo. Ale nečakaj, že táto rodina podporí tvoje vzdelanie, ak nebudeš ochotná podporiť túto rodinu, tam to bolo, hrozba, ktorú som čakala. Zostanem a budem pracovať zadarmo, alebo stratím akúkoľvek šancu na vysokú školu. Väčšina tínedžriek by sa v tejto chvíli vzdala. Väčšina by sa ospravedlnila a vrátila sa umývať riad s hlavou sklonenou. Ale ja som nebola väčšina. Bola som niekto, kto riadil komerčnú kuchyňu od 5 rokov, kto vedel naspamäť telefónne čísla všetkých dodávateľov a kto práve pochopil, že moc mojej matky nado mnou bola úplne závislá od mojej ochoty ju akceptovať. Vieš čo, mami? Myslím, že to skúsim niekde inde. Farba jej tváre sa vytratila. Zjavne nečakala, že jej túto hru vrátim. Laura, nesnívaj. Kde chceš pracovať? Nemáš žiadne skúsenosti mimo tejto reštaurácie. Takmer som sa zasmiala nad iróniou. Žiadne skúsenosti. Mala som viac skúseností v reštaurácii než väčšina dospelých. Len som potrebovala nájsť niekoho, kto mi za to zaplatí. Asi to zistíme, povedala som, keď som si rozviazala zástera, dúfajúc, že to bude naposledy. Mama ma sledovala, ako kráčam k dverám, a cítila som, že bojovala medzi svojou hrdosťou a panikou. Potrebovala ma viac, než by si kedy priznala. Ale tiež sa nemohla prinútiť zaobchádzať so mnou s minimálnou dôstojnosťou. Dobre, zavolala, keď som siahla po kľučke. Ale nevracaj sa, keď si uvedomíš, ako dobre si to mala tu, zastavila som sa s rukou na dverách a pozrela som sa späť na ženu, ktorá strávila 16 rokov presviečaním ma, že mám šťastie, že ma vlastná rodina využíva. Mami, povedala som ticho. Nikdy som tu nemala dobre. Keď som odchádzala, dvere sa za mnou tiše zatvorili, ako by sa za mnou zavrel celý svet, ktorý som doteraz poznala. Poprvýkrát v živote som kráčala preč od všetkého, čo mi bolo známe, a jedinou oporou mi bola moja vlastná vôľa. Netušila som, že najlepšie rozhodnutie môjho života čaká na mňa len 3 ulice ďalej, v podobe nápisu Hľadáme zamestnancov, ktorý zmení všetko. 3 dni potom, čo som opustila babičkinu kuchyňu, som stála pred Tonyho Beastronom, malou rodinnou reštauráciou blízko miestneho komunitného kolégia. Nápis v okne bol ako záchranné lano, a ja som bola dostatočne odhodlaná ho chytiť. Majiteľka, pani Santosová, bola žena v strednom veku, s pohľadom, ktorý ma premeral od hlavy po pety, keď som sa opýtala na voľné miesto čašníčky. Máš nejaké skúsenosti, spýtala sa, zatiaľ čo utierala poháre za pultom. 11 rokov, odpovedala som, čo bola technicky pravda,
aj keď väčšina z toho bola práca pri umývaní riadu. Máš, čo, 16? 17, 16, odvetila som, ale pracujem v reštauráciách od 5 rokov, to jej zjavne zaujalo. Detská práca, čo? Tvoji rodičia sú v pohode s tým, že tu pracuješ. Na chvíľu som zaváhala. S rodičmi sme mali nezhody ohľadom odmeny, a tak som sa rozhodla hľadať zamestnanie inde. Pani Santosová sa zasmiala, jej smiech zaplnil prázdnu reštauráciu. Rozpor ohľadom odmeny v 16 tich. Chlapče, páčiš sa mi. Navrhla mi skúšobnú zmenu tej noci, pretože sme mali málo personálu na večerný nápor. Ak to zvládneš, práca je tvoja. Ak by som to zvládla. Predsa som zvládala reštauračné náporové situácie už od základnej školy. Prvá zmena bola pre mňa odhalením. Poprvýkrát som sa priamo stretla so zákazníkmi, prijímala objednávky, robila odporúčania a konečne som bola ocenená za svoje znalosti o jedle a službách. Keď sa noc skončila, pani Santosová mi podala $67 v spropitnom, viac peňazí, než som kedy držala v ruke naraz. Si prirodzený talent, povedala, keď počítala moju časť z tipov. Väčšina nových čašníkov sa učí niekoľko týždňov, aby sa naučili rotáciu stolov, ale ty si zvládla 6 stolov, ako by si to robila roky. A mala pravdu, robila som to roky, len nie na prednej strane. Hodiny strávené pozorovaním clary, ako sa rozpráva so zákazníkmi, ma naučili, aká je dobrá služba. Pani Santosová mi ponúkla 20 hodín týždenne, čo sa perfektne hodilo do môjho školského rozvrhu. Poprvýkrát v živote som mala skutočnú prácu so skutočnými peniazmi a cítila som sa slobodne. O 2 dni neskôr mi zazvonil telefón. Laura, toto už prehnala, povedala mama bez akejkoľvek úvodnej frázy. Pani Petersonová sa pýtala, kde si bola včera, a ja som musela vymyslieť nejaký príbeh o tom, že si bola chorá. Musíš sa vrátiť do práce. Mám prácu, mami, v Tonyho Beastrone. Ticho na druhej strane bolo ohlušujúce. Nakoniec sa ozvala znova a jej hlas bol mrazivý. Vidím. Bola jeseň a vzduch bol naplnený vôňou čerstvého pečiva, keď Laura sedela pri stole a premýšľala o tom, ako zaplatí za vysokú školu. V hlave jej zneli slová matky, ktorá opäť naznačila, že pomoc nebude bezpodmienečná. Nezabúdaj, že si nás opustila, povedala matka chladne. Tentoraz však Laura cítila, že má v rukách karty, ktoré môžu zmeniť hru. Zvládnem to, povedala s odhodlaním. Laura, buď rozumná. Tvoje známky sú skvelé, ale vysoká škola je drahá. Tvoj otec a ja sme plánovali prispieť na školné, ale ak už nie si súčasťou tejto rodiny. Nikdy som neprestala byť súčasťou tejto rodiny, mami. Ty si len nikdy neocenila moju pomoc dosť na to, aby si ma za ňu zaplatila. Poskytli sme ti prístrešie a jedlo. Claire si tiež dala prístrešie, k tomu aj vreckové a privilegium byť považovaná za človeka, nie za kuchynský spotrebič. Po tejto výmene si Laura uvedomila, že sa matka vzdala argumentov a zavesila telefón. Zvláštne, ale pocit úľavy ju prekvapil. Po rokoch strachu z toho, že stratí finančnú podporu pri štúdiu, si uvedomila, že ich pomoc bola obmedzená reťazami. Ak by jej práca popri škole priniesla slobodu, bola ochotná za to zaplatiť. Nasledujúce týždne sa Laura ponorila do práce v Tonyho reštaurácii s takým nadšením, že to prekvapilo aj ju samú. Pani Santos, majiteľka reštaurácie, si všimla jej odanosť a začala ju učiť o manažmente reštaurácie, vzťahoch s dodávateľmi a stratégiách na udržanie zákazníkov. Všetky tie podnikateľské zručnosti, o ktorých nikdy nepočula počas práce v kuchyni u Nany. Máš dobré inštinkty, povedala jedného večera, keď zatvárali. Niekedy si neuvažovala o štúdiu podnikania alebo manažmentu pohostinstva. Tento nápad ju prekvapil, ale zrazu sa zdalo, že to je presne to, čo hľadala. Celé detstvo strávila v reštauračnom priemysle, ale nikdy ju nenapadlo, že by mohla z toho vybudovať kariéru. Plánujem sa prihlásiť na komunitnú vysokú školu na jeseň, povedala. Možno by som sa mohla pozrieť na ich podnikateľský program.
Pani Santos sa usmiela. Daj mi vedieť, ak budeš potrebovať odporúčanie. Kto zvládne našu večernú špičku na svojom prvom dni, má potenciál na manažment. Manažérsky potenciál. Tieto slová sa jej týždeň ozývali v hlave. Po celý život jej hovorili, že je dobrá v práci v pozadí. Spoľahlivá, ale nie vhodná na vedenie. Teraz poprvýkrát niekto naznačil, že by mohla byť viac než len pár rúk robíce neviditeľnú prácu. Posledný rozhovor s matkou o vysokej škole prišiel v máji, tesne pred promóciami. Laura, dávam ti poslednú šancu vrátiť sa domov a vyriešiť to, povedala, keď zavolala. Tvoj otec a ja sme o tom diskutovali a sme ochotní zaplatiť tvoje prvé semestrálne školné, ak sa vrátiš a pomôžeš nám cez leto. A čo sa týka platu, spýtala sa. Izba, jedlo a školné. To je viac než štedré. Mami, zarábam viac peňazí za 3 smeny v Tonyho, než mi ponúkate za 40 hodín týždenne u Nony. A pani Santos ma rešpektuje. Rešpekt ti nezaplatí za učebnice, Laura. Vlastne zaplatí. Rešpekt znamená spravodlivú mzdu, čo znamená, že si môžem dovoliť svoje vlastné učebnice. Nastalo dlhé ticho, ktoré sa zdalo trvať večnosť. Napokon sa mama opäť ozvala, a jej hlas bol skôr unavený než nahnevaný. Dobre, spravila si svoje rozhodnutie. Nečakaj, že ti pomôžeme, keď si uvedomíš, že si nemôžeš dovoliť vysokú školu s platom čašníčky, ale tu je vec, ktorú som sa naučila počas celého svojho života, kedy ma podceňovali. Učil ma to hľadať spôsoby, ako uspieť, aj keď na to nikto iný nemyslí. Zatiaľ čo mama bola presvedčená, že zlyhám bez rodinnej podpory, ja som už plánovala, ako to zvládnuť. Komunitná vysoká škola bola cenovo dostupná, najmä s tými štipendiami, na ktoré som sa uchádzala. Pani Santosová mi ponúkla flexibilný pracovný čas okolo môjho rozvrhu a naznačila, že ma po mojich 18 rokoch povýši na vedúceho smeny. A najdôležitejšie, poprvýkrát v živote som sa tešila na svoju budúcnosť, namiesto toho, aby som sa cítila uväznená. Osoba, ktorá to najlepšie chápala, nebola mama ani Klara. Bol to detko. Na dvere môjho bytu zaklopal v utorok večer v septembri, 2 týždne potom, čo som začala svoj prvý semester na komunitnej vysokej škole. Sedela som pri svojom malom kuchynskom stole, obklopená učebnicami a papiermi o finančnej pomoci, snažiac sa zistiť, ako natiahnuť $18 do ďalšej výplaty. Keď som otvorila dvere, detko tam stál s taškou nákupu a jemným úsmevom, ktorý mi pomohol prežiť toľko ťažkých dní v reštaurácii. Dúfam, že ti nevadí prekvapivá návšteva, povedal, držiac nákup. Priniesol som zásoby na večeru, nevidela som ho od chvíle, čo som opustila Nóninu kuchyňu pred 5 mesiacmi. Mama mi dala jasne najavo, že som na rodinných akciách persona non grata, a ja som bola príliš pyšná na to, aby som sa ozvala, bála som sa, že sa postaví na jej stranu. Detko, začala som, ale zdvihol ruku. Predtým, než niečo povieš, chcem ti niečo povedať. Som na teba hrdý, tieto 4 slová do mňa udreli ako fyzický úder. Nikto mi nikdy nepovedal, že je na mňa hrdý. Vošiel do môjho malého bytu a pozrel sa okolo na nábytok z druhej ruky a roztrúsené učebnice. Tento priestor ti sedí. Malý, ale efektívny. Všetko, čo potrebuješ, a nič, čo nepotrebuješ, bolo surrealistické sledovať ho, ako varí v mojej malej kuchyni po rokoch, keď som ho videla v priemyselnom prostredí reštaurácie. Rozprával mi, čo sa dialo u Nony od mojej odchodu. Tvoja mama najala 2 part-time umývačov riadu, aby ťa nahradili, povedal, miešajúc hrniec s jeho slávnou marinara omáčkou. Obaja spolu zvládnu asi polovicu práce, ktorú si robila ty, a stojí ju to viac, než plánovala, vo mne sa prejavila malicherná radosť. Ako zvláda Klara tú zvýšenú zodpovednosť, detko sa zasmial. Klara sa má fajn na príjme, ale nemá záujem učiť sa o kuchynských operáciách. Tvoja mama teraz robí väčšinu prípravy sama, dobre, povedala som, a potom som sa okamžite cítila vinná za tento pomstychtivý komentár. Nemusíš sa cítiť zle za to, že si človek, povedal detko,
perfektne čítajúc môj výraz. Tvoja mama si vybrala, keď sa rozhodla, že tvoja práca nestojí za to platiť. Teraz sa učí cenu tohto rozhodnutia. Na večeri sme sa rozprávali o mojich triedach, práci u Tonyho a o mojich plánoch presunúť sa na 4 roky na univerzitu po dokončení môjho asociovaného titulu. Detko ma počúval s takým úprimným záujmom, aký som nikdy nedostala od mamy alebo clary. Obchodný manažment so zameraním na pohostinnosť. To je pre teba ideálne, zamyslel sa, keď som mu o tom povedala. Rozumieš tomuto odvetviu od základov. Pani Santosová si myslí, že by som raz mohla viesť vlastný podnik, povedala som, stále takmer neveriac vlastným slovám. Pani Santosová je múdra žena. Máš pracovnú etiku, vedomosti a odhodlanie. Jediné, čo ti chýbalo, bola osoba, ktorá by rozpoznala tvoj potenciál. Keď sa detko chystal odísť, zastavil sa pri dverách a vytiahol obálku z vrecka saka. Toto je odo mňa, nie od tvojich rodičov, povedal, a keď mi ju podával, cítila som, ako mi srdce poskočilo. Vieme, že si príliš hrdá na to, aby si prijala pomoc, takže to považuj za investíciu do podnikania. Investujem do tvojej budúcnosti. Vo vnútri obálky bolo $300, viac peňazí, ako som kedy videla naraz. Okrem toho tam bol aj list v jeho starostlivom písme, venovaný knihám, potravinám a viere v seba samú. Tvoja stará mama by bola na teba taká hrdá, akou ženou sa stávaš. V tej chvíli som sa rozplakala priamo v dverách. Všetok stres a osamelosť z posledných 5 mesiacov ma konečne dohnali. Detko ma silno objal. A na okamih som sa cítila ako to malé dievčatko, ktoré stálo na drevenej debne. Tentoraz ma však niekto zdvíhal, nie držal dolu. Tvoja matka ťa miluje, povedal ticho. Ale má strach. Bojí sa o reštauráciu. Bojí sa, že nie je dosť dobrá. Bojí sa mnohých vecí. Strach môže spôsobiť, že sa ľudia správajú kruto. To ale neospravedlňuje, ako ťa ošetrila. Nie, to nie. Ale porozumenie tomu ti môže pomôcť jej niekedy odpustiť, keď budeš pripravená. Od tej doby začal detko prichádzať každý týždeň. Prinášal mi potraviny alebo mi pomáhal s obzvlášť ťažkým domácim úlohám a vždy odchádzal s novinkami o mojom pokroku, ktoré vedel, že zdieľa s rodinou, aj keď sa im to možno nechcelo počuť. Laura sa dostala na čestnú listinu, počula som ho povedať mame jedného večera, keď si myslel, že som v kúpeľni. Zvažujú ju na povýšenie u Tonyho. Povýšenie prišlo v decembri, posunula som sa na pozíciu supervízora na víkendy s navýšením mzdy na $12 za hodinu. Pani Santosová mi tiež začala dávať viac zodpovednosti, ako je plánovanie ostatných čašníkov a riešenie ťažkých zákazníkov. Ty si materiál na manažment, povedala mi počas mojej hodnotiacej schôdzky. Pracujem v tomto odvetví 30 rokov a dokážem rozpoznať potenciál lídra, keď ho vidím. Tieto slová od niekoho, kto vybudoval úspešnú reštauráciu od nuly, pre mňa znamenali všetko. Počas jedného z detkových týždenných návštev spomenul, že mama sa pýtala na mňa. Chce vedieť, ako sa máš, povedal opatrne, sledujúc moju reakciu. Mohla by zavolať a opýtať sa sama. Hrdosť je mocná vec, Laura. Niekedy je ťažšie priznať si, že ste sa mýlili, než len pokračovať v chybách. Poznal som to. Mesiace som žil v pýche, odmietal prosiť o pomoc, aj keď sa môj jedálny lístok zúžil na ramenové rezance a nádeje na večeru. Ale práve tá pýcha ma hnala, aby som všetkým dokázal, aký mám potenciál. Možno raz, povedal som si. Obaja sme však vedeli, že som na to ešte nepripravený. A čo som netušil, bolo to, že ten raz príde skôr, než som čakal, a v spôsobe, ktorý navždy zmení všetko. Na štvrtkové ráno v marci zazvonil telefón a ja som sa prebudil z hlbokého spánku, ktorý prichádza len po 2 smenách a nociach strávených učením do 2. hodiny. Na displeji sa objavilo číslo detka, ale hlas na druhom konci patrilo mame chrapľavé a plné emócií. Laura, povedala, a ja som cítil slzy za jej slovami. Musíš prísť do nemocnice,
detko mal infarkt, svet sa mi na chvíľu zatocil. O 5 minút som bol oblečený a v aute, jazdiac prázdnymi rannými ulicami s trasúcimi sa rukami na Voulontej. Nemocnica bola preplnená zápachom dezinfekčných prostriedkov a strachu. V čakárni na kardiologickom oddelení som našiel mamu a Klaru, obidve vyzerajúce menšie a krehkejšie, než som ich videl za posledné roky. Mama zdvihla hlavu a na okamih sa všetka bolesť a hnev medzi nami rozplynuli do zdieľaného smútenia. Ako je? Spýtal som sa, keď som si sadol naproti ním. Stabilný, ale vážny, povedala mama. Doktor hovoril, že nasledujúcich 48 hodín bude kritických. Strávili sme 3 dni v sterilnej čakárni, striedali sa v spánku na nepohodlných stoličkách a pili hroznú kávu z automatu. Poprvýkrát za takmer rok sme boli len rodina, ktorá sa vyrovnávala s niečím väčším než našimi resentimentmi. Detko prežil, ale infarkt bol masívny. Doktor vysvetlil, že bude potrebovať rozsiahlu rehabilitáciu a už nikdy nebude schopný pracovať tak, ako predtým. V 83 rokoch bol muž, ktorý postavil kuchyňu pre našu babičku z ničoho, konečne nútený spomaliť. Je mi to ľúto, povedala mama tretí deň, keď sme sedeli spolu v nemocničnej jedálni, zatiaľ čo Klara navštevovala detka. Je mi to ľúto, ako som sa k tebe správala, a je mi ľúto, že mi trvalo tak dlho, kým som to povedala. Nebola to úplná ospravedlnenie. Nebolo tam uznanie rokov nespravodlivého zaobchádzania alebo finančnej manipulácie, ale bolo to viac, než som kedy čakala. Je mi to tiež ľúto, povedal som. Pretože som to naozaj cítil. Bolo mi ľúto, že naša rodina bola tak roztrhnutá, že nás musela postihnúť zdravotná núdzová situácia, aby sme sa ocitli v jednej miestnosti. V nasledujúcich týždňoch, keď sa detko zotavoval, sa realita jeho situácie stala jasnou. Už nemohol pomáhať v reštaurácii a mama sa snažila všetko zvládnuť sama. 2 časoví umývači riadu odišli po obzvlášť rušnej piatkovej noci a Klara bola preťažená, keď sa snažila zvládnuť front reštaurácie sama. Možno budeme musieť predať, povedala mama počas jedného z mojich návštev detka v nemocnici. Nunain kuchyne, miesto môjho detstva, prechádzalo ťažkým obdobím. Nemôžem to spravovať sama a nemáme dosť peňazí na to, aby sme najali pomoc, ktorá by nahradila to, čo robil otec, povedala mama. V tom momente som pocítil zmes smútenia a neveriaceho úškrnu. Kúsok mojej duše sa cítil smutne, veď aj napriek všetkému, kuchyňa bola miestom, kde som vyrastal. Ale ďalší pocit, ktorý som si nebol istý, či je správny, ma naplnil pocitom ospravedlnenia. Takto to dopadlo, keď ste otrhli osobu, ktorá držala všetko pokope. Deda ležal na nemocničnej posteli a v tom tichu sa ozval jeho hlas. Možno je čas, povedal potichu. Som už príliš starý na to, aby som bojoval, a podnikanie už nikdy nebolo rovnaké, odkedy tvoja matka prebrala vedenie. Jeho slová viseli vo vzduchu ako ťažký dym. Mama sa zrazu zhrbila, jej tvár sa skreslila a ja som si uvedomil, akú ťarchu na svojich pleciach nosila. Roky sa cítila ako neúspech, sledovala, ako reštaurácia pomaly upadá pod jej vedením v porovnaní s dedovými zlatými časmi. Nie je to tvoja vina, mama, povedal som úprimne. Nikdy si nechcela viesť reštauráciu. Robila si to len preto, že si musela. Prikývla a utrela si oči vreckovkou, ktorú mala na nočnom stolíku. Mala som 19 rokov a bola som tehotná, nemala som iné možnosti. 19 rokov som bola uväznená v tomto podniku, zatiaľ čo iní ľudia žili životy, ktoré si vybrali, zatiaľ čo ja som servírovala cestoviny cudzincom, ktorí si nepamätajú moje meno. To bola najúprimnejšia vec, akú mi kedy povedala. Tak predaj to, navrhol som. Vezmi peniaze a rob niečo, čo naozaj chceš robiť. Ako čo? Spýtala sa. Veď mám 38 rokov, bez vysokej školy a bez zručností mimo reštauračného priemyslu. Môžeš ísť do školy. Môžeš cestovať. Môžeš zistiť, čo ťa robí šťastnou, namiesto toho, čo pokrýva účty. Poprvýkrát som v jej očiach uvidel niečo ako nádej. Diskusie o predaji Nunajnej kuchyne pokračovali nasledujúce týždne.
Mama kontaktovala obchodného makléra a začala proces ocenenia reštaurácie. Počiatočné odhady naznačili, že po splatení dlhov by mohla získať slušnú sumu na nový začiatok. Nikto z nás však netušil, že aj ja som mal svoje plány. 3 dni potom, čo deda prepustili z nemocnice, som dostal telefonát od niekoho, od koho som to najmenej očakával. Od rodinného právnika, ktorý sa roky staral o dedovú vôľu a plánovanie majetku. Pani Rodriguezová, povedal, musím s vami naplánovať stretnutie ohľadom majetku vášho deda. Je tu niečo, o čom sa musíme porozprávať. Je detko v poriadku? Ide o lekárske účty. Váš detko je v poriadku. Ide o dôveru, ktorá bola založená na vaše meno pred niekoľkými rokmi. Teraz, keď ste absolvovali strednú školu a ste na dobrej ceste k vysokej škole, niektoré ustanovenia boli aktivované. Dôvera na moje meno. Nemal som potuchy, o čom hovorí, ale vážny tón jeho hlasu naznačoval, že ide o niečo dôležité. Stretnutie bolo naplánované na nasledujúcu stredu a ja som strávil dni pred ním premýšľaním, čo by mohol detko pre mňa pripraviť. Keď som vstúpila do kancelárie právnika, mala som na mysli len to, že by som mohla získať pár $1000 na vysokú školu alebo nejaké rodinné dedičstvá, ktoré mali pre mňa osobitnú hodnotu. Ale to, čo sa mi tam prihodilo, zmenilo nielen môj život, ale aj budúcnosť mojej rodiny spôsobom, aký nikto z nás nemohol predpokladať. Netušila som, že dievča, ktoré už 11 rokov umýva riad, sa čoskoro stane tou, ktorá bude držať všetky karty. Právnik, pán Henderson, sedel za svojím mahagónovým stolom a jeho plešatú hlavu osvetľovalo svetlo lampy. Zatiaľ čo som sa snažila sústrediť na jeho slová, takmer som si neuvedomila, ako veľmi mi zmení život. Pani Rodriguez, váš detko založil vzdelávací trust vo vašom mene, keď ste mali 5 rokov, povedal a prešmykol cez stôl hrubú manilovú zložku. Základná suma spolu s úrokmi za 14 rokov predstavuje približne $128 000. Moja sánka skutočne klesla. $128 000. To bola suma, ktorú som si nikdy ani len nepredstavovala, že by som mohla mať počas svojho života. Ale to nebolo všetko. Pán Henderson pokračoval, ako by si ani neuvedomoval, že práve otočil môj svet na ruby. Vaša sestra Clara má podobný trust, avšak ten nebude dostupný, kým nedokončí svoje vysokoškolské vzdelanie. Váš detko bol veľmi konkrétny ohľadom tejto požiadavky. Clarina situácia ma zaskočila ešte viac. Mysleli sme si, že sme v rodine len obyčajní ľudia, ktorí musia tvrdo pracovať, a zatiaľ detko plánoval a šetril peniaze, o ktorých sme nemali ani tušenia. Vedela o týchto trustoch moja mama, spýtala som sa, aj keď som už tušila odpoveď. Nie. Váš detko bol presvedčený, že tieto informácie musia zostať dôverné, kým každý z dedičov nesplní vzdelávacie požiadavky. Myslel si, že vedomosť o dedičstve by mohla ovplyvniť vašu motiváciu usilovať sa o vyššie vzdelanie. Múdry muž. Zamyslela som sa nad tým, ako by sa môj život vyvíjal, keby som o týchto peniazoch vedela, keď som mala 16 a hádala som sa s mamou o práci bez zaplatenia. Možno by som bola skôr ochotná vzdať sa školy a čakať na výplatu. Detko ma poznal lepšie, než som poznala sama seba. Aké sú obmedzenia týkajúce sa použitia týchto peňazí, spýtala som sa, stále sa snažiac spracovať novú realitu, že som sa zrazu stala bohatou, aspoň podľa akýchkoľvek rozumných štandardov. Peníze sú vaše, môžete ich použiť, ako uznáte za vhodné, s jednou výnimkou. Váš detko priložil list, v ktorom vysvetľuje svoje nádeje, ako by mali byť použité. Pán Henderson mi podal uzavretú obálku s menom Laura napísaným detkovým starostlivým písmom. Otvorila som ju s trasúcimi sa rukami. Moja drahá Laura, ak toto čítaš, znamená to, že si dokončila školu a buduješ si život, ktorý si zaslúžiš. Tieto peniaze predstavujú každý dolár, ktorý som mohol ušetriť z ziskov z reštaurácie počas rokov. Nezaložené ako charita, ale ako investícia do tvojho potenciálu. Videla som ťa pracovať tvrdšie, než by mal ktokoľvek, najmä dieťa.
Videla som, ako sa strach tvojej matky mení na prísnosť. A ako to ovplyvnilo teba. Zaslúžiš si lepšie. A tieto peniaze sú mojím spôsobom, ako zabezpečiť, aby si mala slobodu vybrať si svoju vlastnú cestu. V kancelárii právnika sa vzduch naplnil emocionálnym napätím. Slová od detka, ktoré som práve čítal, ma zasiahli hlboko. Používaj to múdro, ale neboj sa to využiť odvážne. Niekedy je najväčším rizikom neuskutočniť žiadne, písal. Srdce mi bylo rýchlo, keď som si uvedomil, že toto nie sú len peniaze. Bolo to potvrdenie od jedinej osoby, ktorá vo mňa vždy verila. A teraz, keď som to potreboval najviac, prišlo to z druhej strany. Emer Henderson, môj právnik, ma povzbudzoval, aby som si dal čas. S úsmevom mi posunul krabičku s vreckovkami. Snažil som sa utierať si oči a znova čítať detkov list. V tom okamihu sa mi v hlave zrodil bláznivý nápad. Mama plánovala predať reštauráciu. Potrebovala peniaze na nový začiatok a bála sa, že nenájde kupca, ktorý by sa postaral o detkovu dedičstvo. A čo ak by som tým kupcom bol ja? Pán Henderson, oslovil som ho pomaly, hypoteticky, bola by táto suma dostatočná na kúpu malej reštaurácie, pozrel sa na mňa zaujato. Záleží to na hodnote reštaurácie, jej dlhu a predajnej cene. Pre malú rodinnú prevádzku je to určite možné. Nápad bol šialený. Mám iba 19 rokov, za sebou 3 roky na vysokej škole a prácu na čiastočný úväzok v Tonyho Beastru. Nemal som žiadne podnikateľské skúsenosti, iba umývanie riadu a prijímanie objednávok. Ale poznal som Nonaovu kuchyňu lepšie ako ktokoľvek iný, rozumel som jej chodu a mal som nápady na vylepšenia, o ktoré sa mama nikdy nezaujímala. Ak by niekto chcel urobiť ponuku na reštauráciu, ale chcel by si zachovať anonymitu až do dokončenia predaja, ako by to fungovalo, opýtal som sa. Emer Henderson sa na mňa prvýkrát usmial. Predpokladám, že to už nie je úplne hypotetické. Kúpy prostredníctvom trustu alebo LLC sú v obchodných akvizíciách celkom bežné. Umožňuje to dôvernosť a môže zjednodušiť transakčný proces. Keď som opúšťal jeho kanceláriu, hlava mi vírila. V taške som mal šek na $128 000 a ešte dôležitejšie, mal som plán, ktorý mohol byť buď najlepšou vecou, akú som kedy spravil, alebo najväčším fiaskom v histórii našej rodiny. Pravdepodobne oboje. S vedomím, že potrebujem radu, som sa najprv vybral do Tonyho Beastra. Požiadal som pani Santosovú, aby si našla chvíľku na rozhovor. Ak som sa chystal urobiť niečo také bláznivé, potreboval som rady od niekoho, kto vie, ako úspešne viesť reštauráciu. Chceš kúpiť reštauráciu svojej rodiny? Spýtala sa, keď som jej vysvetlil situáciu. Tú istú reštauráciu, od ktorej si odišiel, pretože ti nechceli zaplatiť minimálnu mzdu. Vieme, že to znie bláznivo. Ale znie to aj dokonale, prerušila ma. Laura, poznáš tento biznis lepšie ako ktokoľvek iný. Videla si, čo nefunguje. Rozumieš zákazníckej základni a máš čerstvé nápady, ktoré ešte neboli vyskúšané. Plus, zachrániš kúsok rodinnej histórie. Ale ako som mohol? Veď som mal iba 19 a nikdy som nevedel riadiť nič väčšie ako víkendovú večeru. Pani Santosová sa zasmiala a ja som v tej chvíli cítil, že snáď nie je všetko ešte stratené. Keď som mala 21 rokov, kúpila som tento podnik s peniazmi, ktoré som si usporila z 3 prác a s pôžičkou od mojej starej mamy. Niekedy je mladosť a nebojácnosť presne to, čo podnik potrebuje. Potvrdenie, že som na správnej ceste, pre mňa znamenalo všetko, ale stále som sa musela popasovať s praktickou záležitosťou, ako predložiť ponuku, aniž by som odhalila svoju identitu. Tu sa pán Henderson ukázal ako neoceniteľný. Vytvoril spoločnosť s ručením obmedzeným, ktorú nazval Heritage Hospitality LLC a zorganizoval, aby ponuka prišla cez túto spoločnosť, nie priamo odo mňa. Krása tohto plánu spočívala v jeho jednoduchosti. Mama mala záujem predať a Heritage Hospitality ponúkalo plnú cenu s rýchlym uzavretím obchodu. Nebola by mala dôvod hlbšie skúmať, kto sa za LLC skrýva,
najmä keď ponuka bola presne to, čo si priala. Jedinou zložitou časťou bolo udržať jazyk za zubami, keď som ju sledovala, ako oslavuje predaj reštaurácie tajomnému kupcovi, ktorým som bola v skutočnosti ja. Po rokoch, keď som si musela svoje myšlienky nechať pre seba pri umývaní riadu, som si myslela, že zvládnem ešte niekoľko týždňov strategického mlčania. Čo som si však nepredstavovala, bolo, aké ťažké bude sledovať maminu úľavu a nadšenie z konečne oslobodenia sa od reštaurácie, ktorá definovala život našej rodiny celé 10 ročia. 2 dni potom, čo pán Henderson predložil ponuku od Heritage Hospitality LLC, zazvonil telefón. Učila som sa na skúšku z účtovníctva, keď mama zavolala, a jej hlas mal energiu, ktorú som nepočula roky. Laura, stalo sa niečo úžasné, povedala takmer bez dychu vzrušením. Dostali sme ponuku na reštauráciu. Plná cena, žiadne podmienky a chcú uzavrieť do 3 týždňov. Snažila som sa znieť dostatočne prekvapene. To je neuveriteľné, mami. Kto to kupuje? Nejaká investičná spoločnosť s názvom Heritage Hospitality. Advokát tvrdí, že sa špecializujú na zachovanie rodinných reštaurácií. Nie je to úžasné. Veľmi som sa obávala, že predáme niekomu, kto reštauráciu rozoberie a premení ju na reťazec. Ironické bolo, že som si presne vybrala názov Heritage Hospitality, aby som apelovala na tieto obavy a mama sa do toho úplne zamilovala. Niekedy vás podceňovanie v celom živote naučí, ako byť strategický. To znie naozaj skvele, súhlasila som. Ako sa cítiš ohľadom toho všetkého? Úprimne, uľavilo sa mi. Viem, že to možno znie hrozne, ale nosím váhu tejto reštaurácie už 17 rokov. Pomyslenie na to, že sa nebudem musieť obávať o výplaty, náklady na jedlo a rozbité zariadenia. To je, ako by som mohla znovu dýchať. Poprvýkrát som počula v maminom hlase skutočnú radosť, keď hovorila o reštaurácii. Nie ten stresovaný, frustrovaný tón, ktorý definoval moje detstvo, ale skutočná radosť z možnosti zbaviť sa toho. Čo urobíš s peniazmi, spýtala som sa. Veľa som nad tým premýšľala. Možno sa vrátim do školy, dokončím tú vysokú školu, ktorú som začala predtým, než som s tebou otehotnela. Alebo možno budem cestovať. Nikdy som neopustila Texas. Môžeš tomu uveriť. Mám 36 rokov a nikdy som nevidela oceán. V hlase mojej mamy sa niesol melancholický tón, ktorý mi odhalil niečo dôležité. Mama nebola len finančne uväznená v reštaurácii, ale aj emocionálne. Každý deň, ktorý tam strávila, bol pripomienkou odložených snov a rozhodnutí, ktoré nemohla uskutočniť. To znie úžasne, mami, povedala som. To áno, čo poviete, poprvýkrát za roky som pocítila, že mám pred sebou možnosti, nie len povinnosti. Keď som zložila telefón, posadila som sa v mojej malej garsonke s rozporuplnými pocitmi. Tešila som sa, že mama konečne získa svoju slobodu, ale zároveň som cítila váhu zodpovednosti, ktorú som na seba prebrala. Kúpa reštaurácie nebola len o dokazovaní niečoho alebo o pomste. Teraz som bola zodpovedná za zachovanie niečoho, čo bolo srdcom našej rodiny celé 10 ročia. Proces due diligence prebiehal prekvapivo hladko. Účtovník z Heritage Hospitality, ktorý bol v skutočnosti obchodným partnerom pána Hendersona, prešiel knihy a potvrdil, že hoci reštaurácia bola zisková, operovala na tenkých maržách, ktoré by sa dali zlepšiť lepším manažmentom a niektorými strategickými zmenami. Základy sú dobré, povedal mi počas konferenčného hovoru. Lokalita je vynikajúca, vybavenie je dobre udržiavané a máme solídnu základňu stálych zákazníkov. Hlavnými problémami sú operačná neefektívnosť a nedostatok marketingu. Obe sú opraviteľné. Začala som sa vzrušene zamýšľať nad možnosťami. Od chvíle, keď som sa naučila mať názory, som premýšľala o vylepšeniach v Nona kuchyni, ale nikto sa ma nikdy nepýtal na môj názor. Teraz som mala slobodu realizovať všetky tie nápady, ktoré som si počas rokov ukladala. Prvá vec, ktorú som chcela urobiť, bola aktualizácia menu.
Mama servírovala v podstate tie isté jedlá od doby, keď prevzala reštauráciu po detkovi. Ale naučila som sa v Tonyho, že zákazníci ocenia sezónne špeciality a kreatívne variácie na klasické jedlá. Druhým prioritou bolo zlepšiť efektivitu kuchynských operácií. Presne som vedela, ktoré procesy spomaľovali prácu a ako ich opraviť. Ale najväčšou zmenou, ktorú som chcela uskutočniť, bolo, ako sa zamestnanci zaobchádzajú. Spravodlivé mzdy, jasné očakávania a uznanie za dobrú prácu. Revolučné koncepty v Nona kuchyni, zdá sa. 2 týždne pred uzatvorením reštaurácie som mala obed s Klarou prvýkrát od detkovej srdcovej príhody. Pracovala dlhé hodiny v reštaurácii, kým mama zvládala prípravy na predaj a vyzerala vyčerpaná. Nemôžem uveriť, že niekto naozaj chce kúpiť túto prevádzku, povedala mi cez sendvič. Mám ju rada, pretože je to rodina, ale je to tak veľa práce za tak málo zisku. Čo budeš robiť, keď sa predá, spýtala som sa. Mama hovorí, že noví vlastníci by mohli chcieť ponechať niektorých súčasných zamestnancov, takže možno zostanem na chvíľu. Premýšľam o tom, že by som išla na kulinársku školu. Všetky tie hodiny strávené v kuchyni mi ukázali, že naozaj mám rada varenie. Prekvapila ma táto správa. Klara sa mi vždy zdala byť viac zaujatá prácou na prednej strane reštaurácie, keď sme boli deti. Kedy si sa začala zaujímať o varenie, spýtal som sa. Úprimne. Až potom, čo si odišiel. Mama potrebovala viac pomoci v kuchyni, tak som sa musela naučiť. A zistila som, že mi to vlastne veľmi ide, odpovedala Klara a v jej hlase som počul náznak hrdosti. Skúšala nové recepty, no mama nechcela nič meniť. Pri týchto slovách som pocítil záblesk viny. Kým som sa ja sústredil na svoje vlastné ťažkosti, Klara sa vyrovnávala s následkami môjho odchodu a objavovala svoje vlastné záujmy. Culinary School by bola pre teba ideálna, povedal som nadšene. Určite by si sa tomu mala venovať. Možno. Ale je to drahé a nemám žiadne úspory, povedala s povzdychnutím. Takmer som jej chcel povedať o jej dôveryhodnom fonde, ale zastavil som sa. Nebolo to moje tajomstvo na odhalenie a Klara sa najprv musela dokončiť strednú školu. Nájdeš spôsob, povedal som nakoniec. Si múdrejšia, ako si myslíš. Zatvorenie reštaurácie bolo naplánované na nasledujúci piatok o 10. hodine. Mama sa rozhodla usporiadať si narodeninovú oslavu v sobotu predtým, kombinovanú oslavu svojich 37 narodenín a rozlúčku s reštauráciou. Pozvala celú rodinu a všetkých pravidelných zákazníkov. Cítim, že je to koniec jednej éry, povedala mi, keď ma zavolala s pozvánkou. Chcem urobiť niečo špeciálne, aby som zaznamenala tento prechod. Perfektné, pomyslel som si. Izba plná rodiny a priateľov, všetci oslavujú maminu novú slobodu a lúčia sa s kuchyňou Nony, ako sme ju vždy poznali. To by bola ideálna príležitosť na odhalenie, kto v skutočnosti je Heritage Hospitality LLC. Musel som len prežiť ďalších 6 dní s najväčším tajomstvom svojho života. Zatvorenie sa konalo v konferenčnej miestnosti pána Hendersona na chladné októbrové ráno. Mama sedela naproti mne, teda naproti zástupcovi Heritage Hospitality LLC, ktorým som bol ja, oblečený v námorníckom obleku, ktoré som si požičal od pani Santos, snažiac sa vyzerať staršie ako svojich 19 rokov. Takže ty si ten tajomný kupujúci, usmiala sa mama, zjavne uľavená, že konečne stretla osobu, ktorá preberá jej životné bremeno. Musím priznať, že som bol zvedavý, kto sa skrýva za Heritage Hospitality. Profesionálne som jej podal ruku, dúfajúc, že môj hlas neprezradí nič. Sme odhodlaní zachovať charakter a tradície Nunej kuchyne, zatiaľ čo ju privedieme do modernej doby. Technicky to nebola lož. Absolútne som plánoval poctiť detkovú dedičstvo, zatiaľ čo som robil potrebné zlepšenia v reštaurácii. Ešte som nebol pripravený odhaliť, že som to vlastne ja. Papierovanie trvalo 2 hodiny. Prevody vlastníctva, úverové dokumenty, inventáre vybavenia, prevody licencie na alkohol, všetky tie každodenné detaily,
ktoré ma oficiálne spravili vlastníkom reštaurácie, kde som strávil celé detstvo umývaním riadu zadarmo. Keď mi pán Henderson podal kľúče, mama sa skutočne trochu rozcítila. Postaraj sa o ňu, povedala, a ja som cítil, že to myslí vážne. V srdci mesta, kde sa prelínali príbehy generácií, stála rodinná reštaurácia, ktorá bola srdcom a dušou mojej rodiny. Môj otec tam postavil niečo krásne, niečo, čo sa odovzdávalo z generácie na generáciu. Teraz som ja, dcéra, prevzala zodpovednosť, ktorú som cítila ako ťarchu, ale aj ako privilegium. Reštaurácia bola v dobrých rukách, aspoň som si to myslela, keď som sedela v prázdnej konferenčnej miestnosti a držala v ruke kľúče od kuchyne svojej starej mamy. Ešte pred 24 hodinami som bola bežnou vysokoškoláčkou, ktorá mala part-time prácu a hlavu plnú snov. A teraz? Bolo zo mňa podnikateľka, zodpovedná za zamestnancov, náklady a dedičstvo rodiny, ktoré mi ťažilo na pleciach. Rozumne by bolo počkať na oslavu mojej mamy, aby som si prevzala reštauráciu nielen ako tajomstvo, ale aj ako súčasť plánov, ktoré mali vzniknúť v príjemnej atmosfére. Ale lákavá predstava prejsť sa prázdnou reštauráciou, mojou reštauráciou, bola neodolateľná. Keď som odomkla dvere kuchyne mojej starej mamy, všetko sa mi zdalo, ako by sa zmenilo. Bolo toto isté jedálne, kde som strávila detstvo, tá istá kuchyňa, kde som sa učila variť, no všetko okolo mňa malo nový nádych. Už som nebola neviditeľná umývačka riadu, ale majiteľka tohto miesta. Pomaly som prechádzala každým kútom a videla som ho novými očami. Jedáleň mohla pohodlne pojať 48 hostí, ale s malými úpravami by sme tam mohli usadiť aj 55. Kuchyňa bola dobre vybavená, no chaotická, a ja som vedela, že zmenou usporiadania prípravných staníc môžem zvýšiť efektivitu. Kancelária bola hotovým chaosom, so systémami archivácie, ktoré sa zdali byť navrhnuté tak, aby aj jednoduché úlohy boli zložitými. Ale pod všetkými prevádzkovými problémami som videla potenciál. Toto miesto malo dobré základy, verných zákazníkov a povesť kvalitného jedla. S niekoľkými strategickými vylepšeniami a investíciami do marketingu by kuchyňa mojej starej mamy mohla zažiť úspech, o akom sa jej nikdy ani nesnívalo. Prvým krokom bolo preskúmať súbory zamestnancov. Moja mama prevádzkovala reštauráciu s minimálnym počtom pracovníkov, 2 kuchármi na polovičný úväzok, 3 čašníkmi, ktorí sa striedali, a rodinnými príslušníkmi, ktorí boli k dispozícii, aby zaplnili medzery. Všetci dostávali minimálnu mzdu, bez benefitov, bez plateného voľna a bez reálnych príležitostí na kariérny rast. To sa muselo okamžite zmeniť. Zvyšok dňa som strávila tvorbou zoznamov, plánmi na zlepšenia, zmenami v tíme a nápadmi na nové jedlá, ktoré by sme mohli vyskúšať. Keď som zamykala dvere tej večer, mala som v hlave komplexný plán na prvých 90 dní vlastníctva. Najťažšie bolo vrátiť sa domov a predstierať, že sa nič nezmenilo. Keď ma Clara zavolala, aby sa opýtala, aký bol môj deň, musela som si zahryznúť do jazyka, aby som jej nepovedala, že som strávila popoludnie plánovaním jej budúceho pracoviska. Len sa učím, povedala som. Ako ide príprava na maminu oslavu zajtra? Dobre, myslím. Je taká nadšená z nového začiatku. Nepamätám si, kedy bola naposledy taká šťastná. To je skvelé. Zaslúži si byť šťastná. Laura, môžem sa ťa niečo opýtať? Iste. Myslíš, že sa niekedy vrátiš pracovať do reštaurácie? Vedel som, že veci medzi mnou a mamou sa skončili zle, ale možno by noví majitelia mali záujem o niekoho s tvojimi skúsenosťami. Takmer som sa zasmial nahlas. Keby len vedela. Nemyslím si, že by to bolo pravdepodobné, povedal som. V súčasnosti som dosť zaneprázdnený dokončením svojho štúdia, chápem to. Ale myslím, že by si bol na vedenie takého miesta naozaj dobrý. Rozumel si biznisu lepšie ako ktokoľvek z nás, aj keď sme boli deti, tento kompliment od Clary, ktorá sa počas nášho detstva tešila všetkej pozornosti a chvále, pre mňa znamenal viac, než si možno uvedomovala. Ďakujem, Clara. To znamená veľa.
V sobotu ráno som sa zobudil s motýlmi v bruchu. O 12 hodín by som odhalil svojej celej rodine, že ten chudobný vysokoškolák, ktorého si odpisovali, sa práve stal ich šéfom. Technicky vzato, Klara by bola mojím zamestnancom, mama by mohla začať nový život a ja by som bol zodpovedný za pokračovanie detkovho odkazu. Starostlivo som si vybral oblečenie. Jednoduché čierne šaty, ktoré boli profesionálne, ale nie prehnane, doplnené perlovým náhrdelníkom, ktorý mi detko daroval k mojim 18. narodeninám. Ak som sa chystal oznámiť najväčšiu bombu v rodinnej histórii, chcel som vyzerať naozaj dobre. Večierok bol naplánovaný na 18 hodín s večerou o 19 hodine a prípitkami po jedle. Perfektný čas na grandiózne oznámenie, ktoré by uzavrelo večer a dalo všetkým niečo na rozprávanie na roky dopredu. Prišiel som s oneskorením, vchádzajúc do reštaurácie, ktorá bola teraz moja, zatiaľ čo všetci predpokladali, že som len ďalší hosť oslavujúci mamin narodeniny a koniec jednej éry. Irónia bola lahodná. Laura, mama ma objala, keď ma uvidela. Som tak rada, že si prišiel. Viem, že sme sa vždy nezhodovali, ale rodina je rodina, to by som si nenechal ujsť, povedal som a obzeral sa po jedálni plnej príbuzných, rodinnej priateľov a dlhoročných zákazníkov. To je naozaj niečo špeciálne, je to perfektný odchod, súhlasila. Zajtra tento podnik začína novú kapitolu a aj ja. Keby len vedela, ako veľmi má pravdu. Párty bola presne taká, ako si mama priala. Dokonalá zmes nostalgie a oslavy, ktorá uctila minulosť, zatiaľ čo sa pozerala na nové možnosti. Teta Marta pripravila svoje slávne tiramisu. Ujo Tony priniesol svoju gitaru a hral talianske ľudové piesne, ktoré detko spieval pri varení. A dokonca sa objavili aj niektorí pravidelní zákazníci, aby mame zaželali šťastie v jej novej dobrodružnej ceste. Prvú hodinu som trávil medzi ľuďmi, viedol som malé rozhovory, pričom som nosil tajomstvo, ktoré všetko zmení. Pani Petersonová bola prítomná, tá istá žena, ktorá pred 20 rokmi podala Claire $20, keď ma brala ako kuchynský nástroj. Chváliac mamu, ako krásne reštaurácia vyzerá, sa pýtala na jej plány na dôchodok. Premýšľam o návrate do školy, povedala mama, takmer žiariaca vzrušením. Možno študovať pedagogiku, ako som to vždy chcela predtým, než mi život vstúpil do cesty, aké úžasné. A čo reštaurácia? Keď som sa dozvedel, že reštauráciu predali investičnej spoločnosti Heritage Hospitality, bol som prekvapený. Zdalo sa, že majú v úmysle zachovať rodinnú atmosféru, zatiaľ čo modernizujú prevádzku. Skutočne som sa tešil, aké zmeny prinesú. Potom som si všimol, že mama, zatiaľ čo som stál len pár krokov od nej, rozprávala o svojom podnikateľskom pláne inému hosťovi. Cítil som sa, ako by som mal zračnú karmu na jazyku. V tom momente sa pri mne objavila Klara, vyzerajúca trochu preťažená svojou úlohou hostiteľky. Môžeš uveriť tomu, aký je tu nával, povedala, gestikulujúc okolo preplnenej jedálne. Mama pozvala pol mesta. Zaslúži si poriadne rozlúčenie, odvetil som. 17 rokov vedenia tejto reštaurácie. To nie je malý úspech. Bude mi to chýbať, vieš? Aj keď to bola veľká práca, je tu niečo výnimočné. Dúfam, že noví majitelia to pochopia. Usmieval som sa, aj keď som sa snažil zadržať smiech. Ako večer pokračoval, začal som svoju rodinu pozorovať novými očami. Klara sa pohybovala medzi hosťami, ako by sa narodila s darom hostiteľstva, pamätajúc si mená a vytvárajúc príjemnú atmosféru. Skutočne mala talent na pohostinnosť, čo by jej v reštauračnom priemysle určite poslúžilo, ak by sa rozhodla ísť touto cestou. Mama žiarila, prijímajúc gratulácie a želania s eleganciou niekoho, kto konečne našiel pokoj s ťažkou kapitolou svojho života. Dokonca aj niektorí starší príbuzní, ktorí ma vždy brali ako okrajovú postavu, sa správali nezvyčajne priateľsky. Kusina Maria, ktorá ma nikdy na rodinných stretnutiach ani nezaregistrovala, sa dokonca prišla opýtať na vysokú školu. Tvoja mama hovorí, že študuješ podnikanie. To je tak praktické.
Oveľa rozumnejšie ako niektoré hlúpe odbory, ktoré si dnešné deti vyberajú. Praktické. Znova to slovo. Ale tentokrát ma to nebolelo. Byť praktickým mi poslúžilo. Bolo to dosť praktické, aby som ušetril peniaze. Dosť praktické na to, aby som mal viacero prác a dosť praktické na to, aby som rozpoznal príležitosť, keď sa naskytla. O 19:30 zavolala mama všetkých k sebe na prípitky. Postavila sa blízko kuchynského prechodu, na tom istom mieste, odkiaľ som roky pozoroval množstvo interakcií z tieňa. Chcem sa poďakovať všetkým, že ste prišli dnes večer, začala, jej hlas sa ľahko niesol cez tichú jedáleň. Táto reštaurácia bola centrom môjho života posledných 17 rokov a lúčenie s ňou sa cíti, ako by som zatvárala knihu, ktorá definovala celý môj dospelý život. Z davu sa ozval šum uznania. Videla som, ako niektorí dlhoroční zákazníci si utierajú oči. Môj otec tu postavil niečo krásne, pokračovala mama. A ja som sa snažila najlepšie, ako som mohla, uctiť jeho odkaz, zatiaľ čo som vychovávala svoje céry a udržiavala podnik v chode. Ale budem úprimná. Som pripravená na nové dobrodružstvo. Som pripravená zistiť, kto som, keď nie som definovaná omáčkou na cestoviny a plánmi prípravy. Smiech prebehol miestnosťou. Dokonca aj mamine vtipy dnes večer vychádzali. Noví majitelia sa zdali byť presne tými, ktorí rozumejú špeciálnosti tohto miesta. Bol som si istý, že Nona's Kitchen bude aj naďalej slúžiť tejto komunite po celé generácie. Zdvihnite teda poháre za nové začiatky. Keď som to povedal, všetci, vrátane mňa, zdvihli svoje poháre. Ironicky som si pomyslel, že sa pripíjam na svoju vlastnú tajnú akvizíciu podniku, pričom sa tvárim ako obyčajný člen rodiny. Za nové začiatky zvolala miestnosť v chóre. Ako sa ľudia začali rozchádzať a vrátili sa k svojim rozhovorom, zachytil som Klein pohľad na druhej strane miestnosti. Pomáhala čistiť niektoré taniere s predkrmami, aj keď táto udalosť mala byť oslavou a nie pracovným stretnutím. Staré zvyky sa v rodinách, ktoré sa zaoberajú pohostinstvom, ťažko vytrácajú. Smeroval som k mame, ktorá prijímala objatia a gratulácie od rôznych hostí. Bol to ten pravý okamih na odhalenie, ktoré sa buď zapíše do rodinnej histórie ako najbrilantnejšie prekvapenie, alebo ako najšokujúcejšia zrada, v závislosti od uhla pohľadu. Mami, oslovil som ju a jemne sa dotkol jej ramena, môžem povedať niečo skupine. Vyzerala prekvapene, ale zároveň potešene. Samozrejme, miláčik. Určite by všetci radi počuli, čo máš na srdci. Kráčal som na to isté miesto, kde predtým viedla svoj prípitok, a pozeral som sa na miestnosť plnú rodiny a priateľov, ktorí si mysleli, že presne vedia, kým som a aké je moje miesto v tomto príbehu. Motýle v mojom bruchu sa premenili na plnohodnotné pterodaktily, ale nikdy som sa necítil istejší. Prepáčte, všetci, zavolal som, a rozhovory postupne utíchli. Mám niečo, čo by som chcel zdieľať s vami všetkými. Mama sa na mňa z prvého radu žiarivo usmievala, pravdepodobne očakávajúc nejaký sentimentálny prejav o rodine a tradíciách. Klara povzbudzujúco sa usmievala, keď stála pri dverách kuchyne. Aj pani Petersonová vyzerala mierne zaujato, čo by mohla praktická dcéra povedať. Nikto z nich nemal tušenie, že za nasledujúcich 60 sekúnd sa všetko, čo si mysleli, že o mne vedia, navždy zmení. Ďakujem vám všetkým, že ste dnes večer prišli osláviť mamu a neuveriteľné dedičstvo Nona's Kitchen, začal som, môj hlas bol stabilnejší, ako som očakával. Tento reštauračný podnik bol centrom nášho rodinného života celé 10 ročia a uchováva nezameniteľné spomienky a tradície. V dave sa rozhostili súhlasné pohyby hlav a šepoty. Zatiaľ to vyzeralo dobre. Všetci očakávali sentimentálnu poctu rodine a tradíciám. Keď mi mama povedala, že našla kupcov, ktorí chápu dôležitosť zachovania tohto dedičstva, bol som nadšený. Nie je ľahké nájsť ľudí, ktorí si vážia ako obchodný potenciál, tak aj emocionálny význam miesta, ako je toto. Mama sa usmievala čoraz širšie, jasne hrdá na to,
že jej dcéra konečne prejavuje správne uznanie pre rodinný podnik. Bol som preto obzvlášť potešený, že spoločnosť Heritage Hospitality LLC zdieľa naše hodnoty o rodinnej reštaurácii a komunitných tradíciách. Clara sa nadšene usmievala z miesta pri kuchyni. Aj ona sa nechala strhnúť touto atmosférou očakávania. V hlave mi vírili myšlienky a ja som sa rozhodla vytiahnuť z kabelky koženú zložku, ktorú som si poctivo pripravila. Bola som tak ohromená víziou spoločnosti Heritage Hospitality pre Nona's Kitchen, že som sa rozhodla zapojiť do ich plánov. S napätím som vytiahla oficiálne dokumenty o vlastníctve, stále ich ukrývajúc blízko pri sebe. Práve preto som nadšene oznámila, že ma Heritage Hospitality LLC požiadala, aby som sa stala novou generálnou manažérkou Nona's Kitchen. Izba sa okamžite zaplnila prekvapeným potleskom. Mamine oči sa rozjasnili ako na Vianoce. Jasne bola nadšená, že noví majitelia rozpoznali môj potenciál a ponúkli mi vedúcu pozíciu. To je úžasné, Laura, zakričala cez potlesk. Vždy som vedela, že máš manažérske schopnosti, zdvihla som ruku, aby som utíšila izbu a vychutnala si tento okamih, kým sa všetko navždy nezmení. Vlastne, mami, je tu ešte niečo, otvorila som zložku a ukázala dokumenty o prevode vlastníctva. Heritage Hospitality LLC mi nenavrhli len pozíciu manažérky. Heritage Hospitality LLC som ja. Som novou majiteľkou Nona's Kitchen. Následné ticho bolo tak intenzívne, že by ste počuli, ako dopadne aj drobný omrvinka. 48 očí sa na mňa pozeralo, ako by som práve oznámila, že som mimozemšťan. Mamine ústa sa otvorili. Clara mala oči široké ako tanieriky. Pani Petersonová vyzerala, ako by prežila drobný infarkt. Pokračovala som vo svojej reči, aj keď sa všetci zdali byť v šoku. Dedičstvo, ktoré mi zanechal detko. Edukačný fond, ktorý založil pred rokmi, o ktorom nikto z vás nevedel. Včera ráno som oficiálne prevzala vlastníctvo nad reštauráciou, kde som ako dieťa umývala riady a snívala o dni, keď moja práca bude konečne ocenená. Reakcie boli okamžité a rôznorodé. Kamarátka Maria začala zúfalo šepkať svojmu manželovi. Ujo Tony prestal hrať na gitare uprostred akordu. Teta Marta sa rozosmiala. Opravený smiech zaplnil prekvapené ticho. Ale ja som sa pozerala len na dve tváre, na mamu a Claru. Clara sa ako prvá vzchopila, na tvári sa jej pomaly rozšíril úsmev, keď jej došlo, čo to všetko znamená. Kúpila si reštauráciu, Laura. To je neuveriteľné, mama, na druhej strane, vyzerala, ako by spracovávala informácie po častiach. Najprv zmätok, potom uvedomenie a nakoniec niečo, čo mohlo byť hrdosťou alebo šokom. To som nedokázala rozlíšiť. Ty si Heritage Hospitality, povedala nakoniec. Áno, to som ja a predtým, než niekto začal panikáriť, ubezpečila som ju, nič sa nezmení ohľadom tvojej výkupnej zmluvy, mami. Dostala si presne tú dohodu, ktorú si chcela, s presne takým časovým harmonogramom, aký si potrebovala. Peniaze sú na tvojom účte a si voľná začať svoj nový život, presne tak, ako sme sa dohodli. Ale ako? Kedy? Ako dlho si na tom pracovala, od dňa, keď som sa stretla s detkovým právnikom a dozvedela sa o fonde? Príležitosť, ktorú som dostala, ma naplnila odhodlaním. Teraz som mohla povedať niečo, čo znamenalo všetko pre našu rodinu a zároveň dokázať, čo vo mne naozaj je. Pani Peterson, s ktorou som sa stretávala od detstva, konečne našla svoj hlas. Chceš mi povedať, že tá tichá dievčina, ktorá kedysi umývala riady, je teraz majiteľkou tohto reštauračného podniku? Otočila som sa a priamo sa jej pozrela do očí, pričom som si spomenula na všetky posmešky a ignorovanie, ktoré ma sprevádzali v detstve. To tiché dievča sa naučilo každý aspekt tohto podnikania, zatiaľ čo ostatní sa sústredili iba na vonkajšok. Ukázalo sa, že vedieť, ako skutočne prevádzkovať reštauráciu, je oveľa cenejšie než vedieť, ako pekne vyzerať, keď ju obsluhujete. V miestnosti sa rozprúdilo ticho, ale už som cítila, ako sa pohybuje atmosféra.
Ľudia začali prehodnocovať svoje predstavy o mne, o tom, kým som bola a kým som sa stala. Laura, povedala mama, jej hlas znela čudne. Nebola nahnevaná ani sklamaná, ale niečo v jej tóne naznačovalo zmenu. Neviem, čo povedať. Nemusíš nič hovoriť. Mama, ty si chcela odísť a teraz si preč. Ja som chcela prísť a teraz som tu. Je to výhodná situácia pre oboch. But you're so young. Running a restaurant is incredibly difficult. Vieme to. Robím to bezplatne už od svojich 5 rokov. Moje slová zasiahli publikum, niektorí sa až prekvapene zamračili. Klara sa posunula dopredu a, na moje prekvapenie, sa usmievala. Môžem tu ešte pracovať? Spýtala sa. Dúfala som, že noví majitelia ma podržia, a ak je novým majiteľom moja sestra. Vlastne, povedala som, zatiaľ čo som vytiahla ďalší spis. Dúfala som, že by si mohla zostať ako vedúca čašníčka, kým dokončíš strednú školu. A ak to myslíš vážne s kulinárskou školou, chcela by som ti pomôcť s prihláškou. Tento podnik by potreboval nejaké čerstvé nápady na menu. Klarina tvár sa rozžiarila. To myslíš vážne? Úplne vážne. Zaplatím ťa poriadne, dostaneš skutočné skúsenosti a podporím tvoje vzdelanie. Tak toto má rodina robiť. Celá miestnosť sledovala tento výmenu ako napínavý tenisový zápas. No ja som videla schvaľovanie na mnohých tvárach. Dokonca aj niektorí príbuzní, ktorí ma vždy ignorovali, vyzerali ohúrene. Mama sa na mňa stále pozerala, ako by ma videla prvýkrát. Nemôžem uveriť, že si to dokázala, povedala napokon. Nemôžem uveriť, že si to naozaj dokázala. Ani ja, úprimne. Ale sme tu. Si nahnevaná na mňa. Je to nejaká pomsta? Zamyslela som sa nad touto otázkou. Nie je to pomsta, mama. Je to príležitosť. Ty začínaš znova. Ja budem budovať niečo významné a Klara sa naučí, ako to robiť správne. Detko by bol hrdý. Na spomenutie detka sa v maminej tvári niečo zmenilo. Šok sa vytrácal, nahrádzalo ho niečo, čo vyzeralo ako úžas. Naozaj by bol, však. Vždy hovoril, že tento biznis chápeš lepšie než ktokoľvek iný. Uvedomila som si, že videl potenciál v mne, keď nikto iný nie. A teraz mám šancu mu to vzdať hold. Atmosféra v miestnosti sa začala opäť rozprúdiť, keď sa ľudia snažili spracovať to, čo sa práve stalo. Z niekdajších hovorov sa vznášali útržky diskusí, prekvapenia, obdivu a pravdepodobne aj dostatok klebiet, ktoré by mohli byť zdrojom zábavy na rodinných stretnutiach na dlhé roky. Ale najdôležitejšia konverzácia sa odohrávala priamo predo mnou, medzi dvoma ľuďmi, ktorých schválenie pre mňa vždy znamenalo najviac, aj keď som si často nahováral, že to nie je pravda. Po mojom oznámení sa oslava transformovala. To, čo sa pôvodne začalo ako rozlúčková párty, sa zmenilo na čosi podobné korunovácii. Dlhoroční zákazníci sa ku mne hrnuli, aby ma poblahoslavili a zdieľali svoje nádeje na budúcnosť reštaurácie. Dokonca aj pani Petersonová sa ku mne priblížila s pohľadom, ktorý mohol naznačovať rešpekt. Musím sa priznať, úplne som ťa podcenila, povedala a natiahla ruku na poriadny stisk. Tvoj detko vždy vychvaľoval tvoju pracovnú morálku, ale myslela som, že je len starostlivý detko. Odpovedala som jej, detko videl to, čo iní prehliadali, vrátane potenciálu dievčaťa, ktoré trávilo priveľa času vzadu, aby ho niekto všimol. Keď sa dav okolo 10. večer začal rednúť, ostala som s mamou a Klarou v jedálni, ktorá bola teraz oficiálne moja. Poslali sme posledných hostí domov so zvyškom narodeninového tortu v takeutových nádobách, a tak sme si sadli k stolu číslo 6, tomu istému stolu, pri ktorom pani Petersonová zvykla potajomky dávať Claire $20 bankovky, pričom mňa úplne ignorovala. Stále si hovorím, že sa zobudím a zistím, že toto všetko bol len sen, povedala mama, vrtela hlavou. Pred 3 hodinami som si myslela, že predávam cudzím ľuďom. Teraz má moja dcéra rodinnú reštauráciu. Ako sa cítiš? Naozaj?
Mama na chvíľu stíchla, zamyslená nad otázkou. Úprimne, cítim sa perfektne. Mala som strach z predaja ľuďom, ktorí by nemuseli chápať, čo toto miesto znamená. Ale ty poznáš každý kút tejto reštaurácie. Chápete jej históriu a potenciál lepšie ako ktokoľvek iný. Aj keď mám 19 a žiadne formálne obchodné skúsenosti, dodala som. Najmä preto, že máš 19. Máš energiu a víziu posunúť toto miesto ďalej, než som kedy mohla ja. Ja som tu len prežívala. Ty plánuješ prosperovať. Clara bola počas tejto výmeny nezvykle tichá, ale teraz sa ozvala. Laura, môžem sa ťa niečo spýtať. Ako dlho si toto plánovala? Pretože to, ako si dnes všetko zvládla, nevyzeralo na spontánnosť. Usmiala som sa. Od dňa, keď som sa stretla s pánom Hendersonom a dozvedela sa o dedičstve. Ale úprimne, myslím, že som sa na toto pripravovala celý život bez toho, aby som si to uvedomovala. Čo tým myslíš? Každý riad, ktorý som umyla, ma naučil o efektivite v kuchyni. Každá objednávka, ktorú som ťa sledovala, ma naučila o zákazníckom servise. Každá chyba, ktorú som videla u mami, ma naučila o riadení podniku. Mal som majstrovskú triedu v prevádzke reštaurácie od veku 5 rokov. Len som nevedela, že to bola vzdelávacia skúsenosť. Mama sa zasmiala, ale nebolo v tom horkosti. Takže všetky tie roky, keď som si myslela, že si len pomáhaš, si v skutočnosti sa učila, ako ma nahradiť. Nie, nenahradím ťa, mama. Chcem ťa nasledovať. To je rozdiel, povedala Clara. A aké máš plány? Zmeníš všetko. Niektoré veci, priznala som. Menu si zaslúži aktualizáciu. Servírujeme tie isté jedlá už 10 rokov. Pracovný proces v kuchyni by mohol byť efektívnejší a chcem zaviesť riadne zamestnanecké výhody a školenia. A čo personál? Každý, kto chce zostať, môže, pokiaľ bude ochotný prispôsobiť sa novým štandardom. Plánujem zlepšiť mzdy a ponúknuť skutočné možnosti kariérneho rastu. Klein oči sa rozžiarili. A naozaj si myslela to, čo si povedala o kulinárskej škole? Absolútne. Ak si to myslíš vážne, pomôžem ti s prihláškou a prispôsobím ti pracovný rozvrh okolo vyučovania. Toto miesto potrebuje niekoho so formálnym kulinárskym vzdelaním a radšej by som, aby tým niekým bol rodinný príslušník. A čo vysoká škola pre mňa? Opýtala sa Clara. Kulinárska škola je vysoká škola, Clara. Je to profesionálne vzdelanie, ktoré vedie k kariére, o ktorej snívaš. To je cenejšie ako akýkoľvek všeobecný diplom. Poprvýkrát som videla, ako sa na mňa Clara pozerá s obdivom, nie len s náklonnosťou. Nemôžem uveriť, že moja staršia sestra bude mojou šéfkou, povedala s úsmevom. Nemôžem uveriť, že moja mladšia sestra mi pomôže zrevolučniť toto miesto, odpovedala som. Mama vstala a pristúpila k rámovanej fotografii detka, ktorá visela pri vchode do kuchyne. Toto bolo odfotené v roku 1987, v deň, keď otvoril Nona's Kitchen a bol pyšný a plný možností. Bol by na teba veľmi hrdý, povedala ticho. Nie len preto, že si kúpila reštauráciu, ale aj za to, ako si to urobila s dôstojnosťou, plánovaním a úctou voči všetkým zapojeným. Učila som sa to od neho, povedala som. Vždy sa k ľuďom správal spravodlivo, aj keď ho to stálo. A ja nie, povedala mama a otočila sa späť ku mne. Vieme to, Laura. Viem, že som ťa roky nespravodlivo zaťažovala a viem, že kúpa tejto reštaurácie nezmaže túto históriu. Nie je to o mazaní histórie, mama. Ide o písanie lepšej budúcnosti. Prikývla a v jej očiach som videla slzy. Som na teba hrdá, povedala jednoducho. Mala som to hovoriť roky, ale hovorím to teraz. Som hrdá na ženu, ktorou si sa stala, a som vďačná, že detkov odkaz je vo tvojich rukách. O 3 mesiace neskôr sa Nona's Kitchen znovu otvorila po krátkej renovácii s aktualizovaným menu, zlepšenými operáciami a personálom, ktorý bol riadne vyškolený a spravodlivo odmeňovaný.
Klara sa zapísala do kulinárskej školy a pracovala na polovičný úväzok ako naša šéf-kuchárka, prinášajúc čerstvé nápady a profesionálne techniky, ktoré vyvážili naše tradičné recepty. Mama použila peniaze z predaja na zápis do učiteľského programu na štátnej univerzite. Posielala mi pohľadnice z ciest počas školských prázdnin. Oceán v Kalifornii, hory v Colorade, všetky miesta, o ktorých snívala, zatvorená za sporákom po dobu 17 rokov. Rok potom, čo sa Klara dožila 18 rokov a získala prístup k svojmu dedičstvu, sa rozhodla investovať svoje peniaze do našej spoločnej budúcnosti. Kúpila polovicu reštaurácie a stala sa mojou oficiálnou obchodnou partnerkou. Naše úlohy sme rozdelili podľa našich silných stránok, ja som sa staral o prevádzku a rozvoj podnikania, zatiaľ čo ona prevzala riadenie kuchyne a inovácie jedál. Naša spolupráca priniesla reštaurácii nečakaný rozkvet, ktorý si všimli aj miestni kritici jedál. Získali sme renomé, ktoré ďaleko presahovalo našu pôvodnú klientelu. Rozhodli sme sa otvoriť aj na obed, pridať možnosť cateringových služieb a dokonca sme začali ponúkať kurzy varenia počas nedeľných popoludní. Ale najkrajší moment prišiel v rušný piatok večer. Zatiaľ čo som v kuchyni expedoval objednávky, zachytil som rozhovor dvoch zákazníčok pri stole číslo 6. Jedlo tu sa naozaj zlepšilo, povedala jedna žena svojej spoločníčke. Odkedy sa tie mladé ženy ujali prevádzky, je to ako úplne iná reštaurácia, druhá žena sa pousmiala a dodala, počula som, že jedna z nich tu ako dieťa umývala riad. Teraz vlastní tento podnik. To je ako z filmu. Usmial som sa, keď som servíroval ich jedlo, a zamyslel sa nad tou malou dievčinou, ktorá musela stáť na drevenej debne, aby dosiahla do umývadla. Vyrástla a dokázala, že ten, koho si nikto nevšíma, je často práve ten, kto si všetko okolo seba dôkladne všíma. Ak sa vám tento príbeh dotkol duše, nezabudnite kliknúť na tlačidlo páči sa mi to a prihlásiť sa na odber pre ďalšie úžasné pravdivé príbehy o rodine, odhodlaní a sladkej chuti preukazovania, že sa mýlili. Podeľte sa v komentároch o chvíľu, keď ste prekvapili všetkých tým, že ste dosiahli niečo, o čom si nikdy nemysleli, že by ste to dokázali.